Kadeti U17 Michalovského prvého basketbalového klubu odohrali počas víkendu posledné domáce zápasy nadstavbovej časti svojej skupiny Východ o 1. až 4. miesto. V sobotu 16., odkiaľ sú aj naše zábery, sa predstavili proti favoritovi z Banskej Bystrice, ktorému uštedrili začiatkom februára zatiaľ jedinú prehru v súťaži. Hostia si od začiatku vytvorili náskok a po polčase viedli o 15 bodov. Domácim hrajúcim v bielých dresoch pribúdali fauly a hrali v prvom polčase dosť slabo a bez energie. V tretej štvrtine predviedli Michalovčania výborný výkon. Zápas dokonca začiatkom poslednej štvrtiny otočili vo svoj prospech. Ale potom už Orly nemali silu na udržanie a zvrat v dueli. Nepremenili až 10 trestných hodov a premenili len 3 trojky, čo rozhodlo. Prvý BK Michalovce, ŠKP BBC Banská Bystrica 63-79. V nedeľu 17. odohrali Orly ďalší vyrovnaný zápas so spišskými rytiermi. Michalovčania prehrali štvrtinu 8-24, ale potom zlepšili obranu a sťahovali náskok súpera. Domáci si za bojovnosť napriek prehre 68-71 zaslúžia pochvalu.